Digitálna vizitka vo Fulpio je postavená z obsahových blokov. V tomto videu si ukážeme, ako do profilu pridať nový obsahový blok. Ak chceš pridať nový obsah, prejdi do časti Obsah a klikni na tlačidlo Pridať nový. Otvorí sa zoznam blokov, ktoré môžeš do profilu pridať. Nájdeš tu napríklad profilový obrázok, kontaktné údaje, odkazy, sociálne siete, mapu, video alebo galériu. Niektoré bloky sú dostupné vo free verzii a niektoré vo verzii Pro. Bloky dostupné vo verzii Pro sú označené hviezdičkou. Ako prvý si ukážeme blok Profilový obrázok. Klikni na profilový obrázok. Otvorí sa okno, v ktorom môžeš nahrať profilovú fotografiu a tiež horný banner. Stačí kliknúť na pole, do ktorého chceš nahrať obrázok. Fotografiu môžeš vybrať zo zariadenia a nahrať ju do profilu. Rovnakým spôsobom môžeš pridať aj banner. Oba prvky sú síce nepovinné, ale profilová fotografia výrazne zvyšuje dôveryhodnosť profilu. Preto odporúčame pridať aspoň profilový obrázok. Nakoniec klikni na Uložiť a tvoj prvý obsahový blok je hotový. V ďalšom videu si ukážeme, ako jednotlivé bloky upravovať, presúvať a spravovať.